Lidia, poď dole. Je tu Mikita. Neviem, kto je Mikita. Nikto blízky sa tak nevolá. Dobre, dobre, nepoznáš ho. Lidia, bolo by dobre, keby si sa s ním zoznámila. Uh-huh. Pretože si berie za ženu tvoju sestru. Čo robí? Ide sa oženiť s Petrou. Chrabrenkovci už s našimi dohadujú svadbu. A je normálny? A urobil niečo, aby tomu zabránil? Tak ani nie. Ten zradca. Zradca? Veď ty si mu zakázala čo i len naznačiť, že spolu niečo máte. A bojí sa ťa. A on je normálny? Ale choď už do čerta. Všetko za teba musím robiť sama. Nič nezvládneš sám. Furt ťa musím vodiť za ručičku. Lidka? Ty sa ideš ženiť? Nejdem. Ivana hovorí, že ti naši dohadujú svadbu. Nech si dohadujú, čo chcú, ale ja si Petru vezmem jedine vtedy, ak budem mŕtvý. A vtedy si mám Božu navliecť do obleku, priniesť na svadbu a rovno zo svadby na pohreb. Tebe sa Petra nepáči? A to je jedno, či sa mi páči, alebo nepáči. No ak si raz takoho vezmem, tak jedine teba. Lidka, v tomto dome, čo v dome, na celom svete ma zaujíma jediná žena, a to si ty. No, ty si pre mňa prvá i posledná, i jediná. A ty nás nechceš priznať.